vybudovať si bezkonkurenčnú výhodu znamená vybudovať si takú silnú osobnú značku, že s vami ľudia budú chcieť robiť, títo ľudia vás budú chcieť nasledovať a budú chcieť byť vo vašej prítomnosti. Robí tie ťažké veci, tie, čo sa nám nechcú. Ja som sa nezapísala na to, aby som teraz túto tancovala na TikToku a nechcem robiť proste marketing, ale ja chcem pomôcť ľuďom, takže to je tá vec, ktorú sa proste naučím. Že dokud my pořád sa budeme snažiť o to, abychom niekoho napravovali, že mu vlastne tým nepomáhame, to je tá podstata, ktorou žijú. Váš život tvoří jenom z 10% to, co vás v životě potká. Ale z 90% váš život je o tom, jak na ty změny reagujete. I když budu dávat úplně ty stejné ingredience, ty stejné informace, tu stejnou službu, tak ta energie, se kterou vy to děláte, je jiná.